V Bratislave po víkende ukončili letnú sezónu na všetkých kúpaliskách vrátane prírodného kúpaliska Zlaté Piesky. Bratislavský magistrát o tom informoval aj na svojej sociálnej sieti. Areál zdravia Zlaté Piesky zostáva prístupný pre verejnosť bez výberu vstupného. Od 2. septembra sa v MHD obnoví premávka podľa cestovných poriadkov platných pre pracovné dni školského roku. Výnimkou budú linky 31 a 39. Linka 208 bude zrušená natrvalo. Linka 65 už nebude obsluhovať zastávku Cudzinecká polícia a linka 61 nebude zastavovať na zastávke Fafruny. Zároveň vznikne nová linka 163. Bratislavskú spaľovňu odpadov vo Vlčom Hrdle čaká jesenná technologická odstávka od 18. septembra do 18. októbra. Dôvodom sú opravy. V nevyhnutnom prípade bude odpad uložený na skládku FCC Zohor. Aby sa zabezpečila kapacita v zásobníku, od 16. augusta do 1. novembra neodoberajú odpad od individuálnych zákazníkov. V Petržalke vznikne tento rok nové multifunkčné ihrisko pri základnej škole na Lachovej 1. Spĺňať bude požiadavku pre viacero športových aktivít, a to atletika, basketbal, hádzana, malý futbal, loptové a školné hry, nohejbal, tenis i volejbal. Disponovať bude basketbalovou konštrukciou, bránkami na malý futbal, sadami komplet na tenis aj volejbal. Rozálske hory v Lamači sa začnú už v stredu memoriálom Ruda Petráša futbalovými zápasmi prípraviek. Podujatia sa do nedele uskutočnia na rôznych miestach v mestskej časti. Súčasťou bude aj komentovaná prehliadka Lamača, orgánový koncert či program pre deti a seniorov. V kaplnke Svätej Rozálie sa v nedeľu uskutoční aj ocenenie osobnosti Lamača. Dúbravské hody spestrí aj bežecká súťaž pod názvom Cez hody na schody. Uskutoční sa v sobotu 25. septembra pri Juvente medzi Dúbravkou a Karlovou Vsou. Pretekári budú podľa veku rozdelení do viacerých kategórií vrátane seniorov a senioriek a zdravotne znevýhodnených. Špeciálnou kategóriou je tzv. Súboj sídlisk. Na Rázusovom nábreží v blízkosti propeleru v Starom meste odhalili reťaz spolupatričnosti. Tvorujú viac ako 200 vlastnoručne vyrobených srdiečok, ktoré vytvorili obyvatelia Bratislavy počas pandémie. Odhalenie reťaze je súčasťou festivalu Zo srdca so zreteľom na inklúziu.